Abdul mal 8 rokov. Exaudi 10. Jakub Jáhol, ktorý sa hral v Tanzánii na dobrovoľníka, ich priviezol z Dar es Salamu a potom začali v škole sexuálne obťažovať svojich spolužiakov. Učitelia sa ich pýtali, kto vás to naučil? Odpoveď Jakub. To je jedno z najťažších svedectiev nového filmu. Trauma, ktorá sa preniesla na ďalšie deti. Vo videu učitelia zo školy potvrdili. Títo dvaja chlapci začali vykazovať homosexuálne správanie voči spolužiakom. Nebolo to jednorázové, bolo to opakovane. Ostatné deti boli vystrašené. To nie sú anonymní svedkovia. To sú konkrétni učitelia z konkrétnej školy, ktorí hovoria o konkrétnych chlapcoch. A teraz si položte otázku. Ak by boli obvinenia vymyslené, ako tvrdí Jáhl a českí novinári, ako je možné, že učitelia nezávisle potvrdzujú toto správanie? Ako je možné, že dvaja malí chlapci samostatne menujú Jáhla? A nie len oni, desiatky detí, sociálnych pracovníkov a dospelých. Všetci vravia o Jakubových zločinoch. Sľuboval, že im pomôže. Ostali prázdne slová, násilie a zlomené životy. České médiá túto informáciu úplne ignorujú. Nepíšu o Abdulovi a Exaudim. Nepíšu o traumatizovaných spolužiakoch. Nepíšu o učiteľoch, ktorí videli, čo sa dialo. Zaujímajú ich len konšpiračné teórie o proruskej sekte, ktoré si vymysleli sami. A najviac hejtujú tých, ktorí hovoria pravdu. Pretože jediné, čoho sa boja, je to, že ľudia prestanú mlčať.